Osoby troch najvyšších nebeských mocností, Boh, Kristus a Duch Svetý v spisoch Ellen Gould Whiteovej. Utešiteľ, ktorého Kristus prisľúbil poslať po svojom vystúpení na nebesia, je Svetý Duch v celej plnosti Božstva, ktorý zjavuje moc Božej milosti všetkým, ktorí prijímajú Krista ako osobného spasiteľa a veria v Neho. V nebeskom triu sú tri živé osoby. V mene týchto troch mocností, Oca, Syna a Ducha Svetého, sú pokrstení tí, ktorí živou vierou prijímajú Krista a tieto mocnosti budú spolupracovať s poslušnými nebeskými podanými v ich úsilí žiť novým životom v Kristovi. MS 21 1906 0 18 Duch Svetý je osobnosť, inak by nemohol vydávať svedectvo nášmu duchu a s naším duchom, že sme Božie deti. Musí byť aj božskou osobou, inak by nemohol skúmať tajomstvá, ktoré sú skryté v božej mysli. Veď čo pozná človek, ak nie ľudského ducha, ktorý je v ňom, tak ani božie veci nepozná nikto iný, iba boží duch. MS 20906-0-40 Knieža mocnosti zla môže byť držané na úzde len božou mocou v tretej osobe božstva, duchom svetým. MS 22 1897 0 28. Ak sa dostaneme do úzkeho vzťahu s Kristom, budeme sa podielať na pokračovaní diela prítomnej pravdy pre tento čas. Máme spolupracovať s tromi najvyššími mocnosťami v nebi, Ocom, Synom a Duchom Svetým, tieto mocnosti budú pôsobiť prostredníctvom nás a urobia z nás spolupracovníkov spolu s Bohom. Keď však človek vystupuje v ľudskej sebestačnosti, vtedy prichádza nepriateľ a inšpiruje ho a on nevie, akého je ducha. Pán to videl a prikázal mi, aby som na generálnej konferencii, ktorá sa konala vo Oaklande, s vami neviedla žiadny rozhovor. LT 253 a Tí, ktorí sú pokrstení v trojitom mene Oca, Syna a Ducha Svetého, hneď na začiatku svojho kresťanského života verejne vyhlasujú, že opustili satanovú službu a stali sa členmi kráľovskej rodiny, deťmi nebeského kráľa. Svedectvá pre církev 6, 91, 7 ABC, 442, 6. Kristus im hovorí, že majú bojovať v spoločenstve so všetkými deťmi svetla, pretože satanské sily spoja svoje sily, aby z ich radov vyhaslo svetlo Kristovho života. Neboli však ponechaní na to, aby bojovali vo svojich vlastných ľudských silách. V tomto boji by sa zúčastnili anielské zástupy prichádzajúce ako boží služobníci. Nechýbali by ani väčší nebeský hodnostári, Boh, Kristus a Duch Svetý, ktorí by ich vyzbrojili viac než pozemskou energiou a spolu s nimi by postupovali v diele a presviečali svet o hriechu. 16 MR 204, 4 Neboli však ponechaní na to, aby bojovali vo svojich vlastných ľudských silách, v tomto boji budú anielské zástupy, ktoré prídu ako boží služobníci a tiež tam budú väčší nebeskí hodnostári, Boh, Kristus a Duch Svetý, ktorý ich vyzbroja viac než pozemskou energiou a ktorí budú spolu s nimi postupovať v diele a presviečať svet o hriechu. MS 130 901 058 boli sme zhromaždení v škole a musíme si uvedomiť, že Duch Svetý, ktorý je rovnako osobou ako Boh, prechádza týmito pozemkami, neviditeľný ľudským očiam a že Pán Boh je náš strážca a pomocník. On počuje každé naše slovo a pozná každú myšlienku mysle. MS 66 899 019 To je dôvod, prečo sme tu založili školu. Pán nás poučil, že toto je miesto, kde by sme sa mali usadiť a mali sme všetky dôvody myslieť si, že sme na správnom mieste. Boli sme zhromaždení v škole a musíme si uvedomiť, že Duch Svetý, ktorý je rovnako osobou ako Boh, kráča po týchto pozemkoch a že Pán Boh je naším strážcom a pomocníkom. On počuje každé naše slovo a pozná každú myšlienku mysle. Rukopis 66 1899 Rozhovor 15. apríla 1899 7 MR 299 2. Duch Svetý vždy vedie k písanému slovu. Duch Svetý je osoba, pretože vydáva svedectvo nášmu duchu, že sme Božie deti. Keď sa toto svedectvo vydáva, nesie so sebou vlastné dôkazy. V takých chvíľach veríme a sme si istí, že sme Božími deťmi. Aký silný dôkaz o sile pravdy môžeme podať veriacim i neveriacim, keď môžeme vysloviť Jánové slová, spoznali sme a uverili sme láske, ktorú má Boh k nám. Boh je láska a kto prebýva v láske, prebýva v Bohu a Boh v ňom. MS 20 906 0 39. Krst je najslávnostnejším zrieknutím sa sveta. Tí, ktorí sú pokrstení v trojitom mene Otca, Syna a Ducha Svetého, hneď na začiatku svojho kresťanského života verejne vyhlasujú, že opustili službu satanovi a stali sa členmi kráľovskej rodiny, deťmi nebeského kráľa. Poslúchli príkaz, výjdite spomedzi nich a odelte sa a nečistého sa nedotýkajte. A im sa splnilo zasľúbenie, príjmem vás a budem vám otcom a budete mojimi synmi a cérami, hovorí pán, všemohúci. 2. Korintianom 6, 17, 18, 6t 91, Sľuby, ktoré na seba berieme pri krste, zahrňajú veľa. V mene Otca, Syna a Ducha Svetého sme pochovaní na spôsob Kristovej smrti a vzkriesení na spôsob Jeho vzkriesenia a máme žiť novým životom. Náš život má byť spojený s Kristovým životom. Oteraz má mať veriaci na pamäti, že je zasvetený Bohu, Kristovi a Duchu Svetému voči tomuto novému vzťahu má všetky svetské úvahy urobiť druhoradými. Verejne vyhlásil, že už viac nebude žiť v píche a sebectve. Už nemá žiť bestarostným, ľahostajným životom. Uzavrel zmluvu s Bohom. Zomrel svetu. Má žiť pre pána, používať pre neho všetky zverené schopnosti, nikdy nestratiť vedomie, že nesie Boží podpis, že je podaným Kristovho kráľovstva, účastníkom božskej prirodzenosti. Má odovzdať Bohu všetko, čím je a čo má, a všetky svoje dary využívať na slávu jeho mena. CH 295.4 Tí, ktorí sú pokrstení v trojitom mene Oca, Syna a Ducha Svetého, hneď na začiatku svojho kresťanského života verejne vyhlasujú, že prijali pozvanie, vidíte spomedzi nich a odelte sa, hovorí pán, a nečistého sa nedotýkajte, a ja vás príjmem a budem vám ocom a vy mi budete synmi a dcérami, hovorí všemohúci pán. Majúc teda tieto zasľúbenia, milovaní, očistme sa od všetkej telesnej i duchovnej nečistoty a zdokonalujme sa v svetosti v bázni Božej. Ak ste teda s Kristom vstali z mŕtvych, hľadajte to, čo je hore, kde Kristus sedí po pravici Boha. 6 BC 1075 3 naše posvetenie je dielom Otca, Syna a Ducha Svetého. Je to naplnenie zmluvy, ktorú Boh uzavrel s tými, ktorí sa s ním zvezujú, aby stáli s ním, s jeho synom a s jeho duchom vo svetom spoločenstve. Narodili ste sa znova? Stali ste sa novou bytosťou v Kristovi Ježišovi? Potom spolupracujte s tromi veľkými nebeskými mocnosťami, ktoré pracujú vo váš prospech. Keď to budete robiť, odhalíte svetu zásady spravodlivosti. The Signs of the Times, 19. júna 1901, 7 ABC 442, 3. Prítomnosť Oca, Syna a Ducha Svetého, troch najvyšších mocností vo vesmíre, v ktorých mene je veriaci pokrstený, je prisľúbená každej usilujúcej sa duši. Bude dodávať milosť a silu všetkým, ktorí budú bdieť na modlitbách, všetkým, ktorí budú očisťovať dušu poslušnosťou pravde a veriacim umožní, aby boli nápomocní pri vedení ďalších duší k prijatiu Krista vierou. PUR 83, 7. Keď sa kresťan podrobí slávnostnému obradu krstu, tri najvyššie sily vo vesmíre, otec, syn a duch svetý, vyjadrujú svoj súhlas s jeho činom a zavezujú sa, že v jeho prospech uplatnia svoju moc, keď sa bude snažiť uctievať Boha. Je pochovaný na spôsob Kristovej smrti a vzkriesený na spôsob jeho zmŕtvych vstania. Spasiteľ zostúpil do hrobu, ale vstal z mŕtvych a nad trhlinami hrobu zvestoval: Ja som vzkriesenie a život. ST 1212 4. Tri veľké nebeské mocnosti sa zavezujú poskytnúť kresťanovi všetku pomoc, ktorú potrebuje. Duch mení srdce z kameňa na srdce z mesa a účasťou na Božom slove získavajú kresťania skúsenosť, ktorá je podľa Božej podoby. Keď Kristus vierou zostáva v srdci, kresťan je chrámom Božím. Kristus neprebýva v srdci hriešnika, ale v srdci toho, kto je vnímavý na vplyv neba. ST 1212, 5. Pán sa zaviazal, že urobí svoje meno slávnym na zemi. Aká moc bola prislúbená všetkým, ktorí budú spolupracovať s nebom? Tri najvyššie mocnosti vo vesmíre sa zaviazali, že budú spolupracovať s tými, ktorí sa budú usilovať o záchranu stratených. Boh chce, aby si jeho ľud vyžiadal jeho slúbenú pomoc pri uskutočňovaní jeho diela vo svete. Počúvajte ma, ľud môj, vyhlásil, a načúvajte mi, národ môj, lebo odo mňa vyjde zákon a svoj súd dám spočinúť za svetlo národom. Moja spravodlivosť je blízko moja spása vyšla a moje rameno bude súdiť ľud, ostrovy budú na mňa čakať a na moje rameno budú dúfať. RH 1606, 6. Keď sa kresťan podrobí slávnostnému obradu krstu, tri najvyššie sily vo vesmíre, otec, syn a duch svetý, vyjadrujú svoj súhlas s jeho činom a zavezujú sa, že budú v jeho prospech uplatňovať svoju moc, keď sa bude snažiť uctievať Boha je pochovaný na spôsob Kristovej smrti a vzkriesený na spôsob jeho vzkriesenia. RC 1072. Tri veľké nebeské mocnosti sa zavezujú, že kresťanovi poskytnú všetku pomoc, ktorú potrebuje. Duch mení kamenné srdce na srdce z mesa. A účasťou na Božom slove získavajú kresťania skúsenosť, ktorá je podľa božej podobnosti. Keď Kristus vierou zostáva v srdci, kresťan sa stáva Božím chrámom. Kristus neprebýva v srdci hriešnika, ale v srdci toho, kto je vnímavý na nebeské vplyvy. RC 107.3 Tí, ktorí ohlasujú posolstvo tretieho aniela, si musia obliecť celú Božiu výzbroj, aby mohli smelo stáť na svojom mieste tvárov v tvár ohováraniu a klamstvu, bojujúc dobrý boj viery a odolávajúc nepriateľovi slovom, je napísané. Držte sa tam, kde tri veľké nebeské mocnosti, Otec, Syn a Duch Svetý, môžu byť vašou posilou. Tieto sily spolupracujú s tými, ktorí sa bezvýhradne odovzdávajú Bohu. Sila nebies je na príkaz veriacich Bohu. Človek, ktorý prijíma Boha za svoju dôveru, je ohradený nedobytným múrom. D. Sadrn Vatchman, 23. februára 1904, strana 122, 7 a bc 442, 2. Naše posvetenie je dielom Oca, Syna a Ducha Svetého. Je to naplnenie zmluvy, ktorú Boh uzavrel s tými, ktorí sa s ním zviazali, aby stáli s ním, s jeho Synom a s jeho Duchom vo svetom spoločenstve. Narodili ste sa znova? Stali ste sa novými bytostiami v Kristovi Ježišovi? potom spolupracujte s tromi veľkými nebeskými mocnosťami, ktoré pracujú vo váš prospech. Keď to budete robiť, odhalíte svetu zásady spravodlivosti. The Signs of the Times, 19. júna 1901, 7 ABC 442, 3. Duch Svetý je osobnosť, inak by nemohol svedčiť o tom, že sme Božími deťmi, a to prostredníctvom nášho ducha. Musí byť aj božskou osobou, inak by nemohol skúmať tajomstvá, ktoré sú skryté v božej mysli. Duch svätý je slobodný, pôsobiaci a nezávislý činiteľ. Nebeský Boh používa svojho ducha tak, ako sa mu páči, a ľudská myseľ, ľudský úsudok a ľudské metódy nemôžu stanoviť hranice jeho pôsobenia ani predpísať spôsob, akým má pôsobiť, tak ako nemožno povedať vetru prikazujem ti, aby si vial určitým smerom a aby si sa správal takým a takým spôsobom. FLB 52, 3, 4 V mene koho sme pokrstení? V mene Oca, Syna a Ducha Svetého, troch najvyšších mocností na nebeských dvoroch. Tie sa za nás zasadzujú. Môžeme si nárokovať silu a víťazstvo, ktoré nám môžu dať, keď stojíme pred svetom, aby sme sa nepripodobňovali jeho módnym trendom, neštudovali módne knihy, ale pokorne kráčali so svojím Bohom. Ste mŕtvi a váš život je skrytý s Kristom v Bohu. Keď sa zjaví Kristus, ktorý je náš život, vtedy sa s ním zjavíte aj vy v sláve, Kološanom 3.3. Neznevažujte teda svojho spasiteľa ľahko vážnosťou, malichernosťami alebo hľadaním vecí tohto sveta. 2 SAT 287.3 Boli ste pokrstení v týchto menách, tieto tri najvyššie nebeské mocnosti sú vám prisľúbené, ak ste zomreli hriechu, boli pochovaní s Kristom v krste a vstali, aby ste žili presne takým istým životom ako predtým? Nie v novote života. Tieto sily sú prisľúbené a nikdy nikoho z vás nesklamú. Na tieto sily sa môžete rovnako spolahlivo a úplne spolahnúť, keď ste skleslí. A keď ste utláčaní, môžete si spomenúť na tento prísľub, na tri najvyššie nebeské sily, že nemusíte poslúchať svet, nemusíte sa riadiť jeho módou, nemusíte sa dať skorumpovať jeho spoločnosťou. Výjdite zo sveta. Odeľte sa a nedotýkajte sa nečistého, a ja vás príjmem. Budem vám otcom a budete mojimi synmi a cérami, hovorí všemohúci pán. Netešíte sa z toho? Nemáme dôvod na radosť, Určite máme. MS 191 1905 027 Obrátili ste sa? Zúčastnili ste sa slávnostného obradu krstu? A od tej doby ste odumreli nástrahám sveta, aby ste mohli získať tých, ktorí sú vo svete pre Krista? Keď ste boli pokrstení v mene Oca, Syna a Ducha Svetého? slávnostne ste sa zaviazali, že oteraz budete stáť pod práporom krvou pokropeného kniežaťa Emanuela a žiť životom odeleným od zvykov a módy sveta. Dodržiavate tento sľub? Boh od vás nežiada, aby ste to robili vlastnými silami. Pri vašom krste sa tri najvyššie nebeské mocnosti zaviazali, že vám budú pomáhať vo vašom úsilí odeliť sa od zlých zvykov a obyčajov sveta. V sile prijatej z hora môžete žiť novým životom v Kristovi. MS 50 904, 0 22 a 23 Keď sa podrobíme slávnostnému obradu Krstu, svedčíme anielom a ľuďom, že sme očistení od svojich starých hriechov a že odteraz, keď sme zomreli svetu, budeme hľadať to, čo je hore, kde Kristus sedí po pravici Boha. Nezabúdajme na svoj krstný sľub v prítomnosti troch najvyšších nebeských mocností, Oca, Syna a Ducha Svetého, sme sa zaviazali plniť vôľu toho, ktorý nad prázdnym Jozefovým hrobom vyhlásil, ja som vzkriesenie a život. Kristus odpúšťa každému kajúcemu hriešnikovi a keď človek, ktorému bolo odpustené, v čase krstu vstane z vodného hrobu, je vyhlásený za nové stvorenie, ktorého život je skrytý s Kristom v Bohu. Vždy pamätajme na to, že je našou vysokou výsadou byť očistený od starých hriechov. MS 106 1904 0, 23. Pán chce, aby jeho církev bola miestom, kde sa zosobňuje nebo. Kristus povedal, kde sú dvaja alebo traja zhromaždení v mojom mene, tam som ja uprostred nich. Tri najvyššie nebeské mocnosti sa spojili, aby zorganizovali cirkev zloženú z členov, ktorí sa budú odlišovať od milovníkov a služobníkov sveta duchovnou povahou svojho povolania a praktickou zbožnosťou. MS 27 a 1900 019. Tri veľké nebeské mocnosti sa zavezujú poskytnúť kresťanovi všetku pomoc, ktorú potrebuje. Dúch mení kamenné srdce na srdce z mesa a účasťou na Božom slove, jedením tela a pitím krvi jeho syna získavajú kresťania skúsenosť, ktorá je podľa božskej podobnosti. Keď Kristus vierou zostáva v srdci, kresťan je Božím chrámom. Kristus neprebýva v srdci hriešnika, ale srdcia, ktoré sú vnímavé na vplyvy nebeských nástrojov a boli posvetené poslušnosťou pravde, sú predstaviteľmi jeho spravodlivosti. LT 53 1904 0 Nemôžete si dovoliť vyvyšovať sa. Ján píše cirkvi a všetkých oslovuje ako moje dieťatka. Ja by som vás všetkých, šedivých mužov a ženy, oslovila ako Božie dieťatká. Náš otec je na nebeských dvoroch, ale nenechal nás samých. Poslal na túto zem svojho ducha svetého. Máme veriť v pôsobenie ducha svetého, rovnako ako veriť v otca a syna. Pri našom krste sme zostúpili do vody a boli sme pokrstení v mene otca i syna i ducha svetého. Urobili sme slávnostný sľub Bohu a tieto tri najvyššie nebeské mocnosti sa za nás zaviazali, že budeme výťazmi. Teraz by bolo hrozné, keby sme s touto mocou na príkaz nedokázali zdokonaliť charakter, ktorý by nás pripravil na väčší život. Máme podľahnúť drobným nepríjemnostiam života, Píche a rozkoši, keď máme na dosah celé nebeské mocnosti? MS 158 1904-033 Duch Svätý bol najväčší zo všetkých darov, ktoré Kristus vyprosil od svojho Oca na povznesenie svojho ľudu. Duch má prísť ako znovu zrodzujúci činiteľ, bez ktorého by Kristova obeď zostala bez účinku. Moc zla sa v priebehu stáročí natoľko rozmohla, že desí pomyslenie, ako ľahko si Satan ľudstvo zotročil. Odolať hriechu a zvíťaziť nad ním môže len mocné pôsobenie tretej božskej osoby, ktorá mala prísť v neobmedzenej síle a v plnosti božskej moci. Duch Svetý robí účinným dielo, ktoré vykonal vykupiteľ sveta. On očisťuje srdce. Skrze Ducha Svetého sa veriaci stáva účastníkom božskej prirodzenosti. Kristus poslal svojho ducha ako božskú moc, ktorá má v človekovi premáhať zdedené i vypestované sklony k zlu, a církvi má pomôcť získať jeho povahu. Dea 671.2